Poďme zistiť, ako vyzerá kúpeľok Grossling práve teraz a taktiež odpoveď na otázku, ktorá zaujíma určite mnohých z vás. Kedy budú sprístupnené verejnosti? V súčasnosti sme vo fáze, kedy architekti pracujú na architektonických plánoch vlastne na základe súťažného výsledku a my vlastne hlavne pre architektov a pre ich účely, aby vedeli akože čím viac naprojektovať z tej budovy, robíme akože predprípravné práce, statické vrty, robíme vlastne buracie práce, aby sme odhalili tie najdôležitejšie, najpôvodnejšie múry a časti tej budovy a vlastne teraz sme práve dokončili rekonštrukciu komína, komín bol v havarínom stave a obnovili sme celé komínové teleso a postupne akože pokračujeme ďalej akože v tých prácach. V súčasnosti sú to stále predprípravné práce, stále akože robíme na tom, aby sme čím viac vyčistili tú budovu z tých 70 rokov, lebo 70 rokov bola posledná taká veľká rekonštrukcia tej budovy a veľa vecí sa zmenilo a veľa vecí akože obnovili, respektíve pridali. A teda tento rok a budúci rok stále hovoríme o tom, že robíme tie predprípravné práce a koncom budúceho roka už reálne začíname aj tú stavbu, že vlastne aj pridávame do toho nové veci, nielen odoberáme. Keďže hovoríme o 8000 metrovej budove, stavba je etapizovaná. Od Medenej ulice začína rekonštrukcia a postupne otvárajú budovu od roku 1924, 1925 a 1926. Okrem toho chcú obnoviť aj verejný priestor. Verejný priestor aj čo sa týka cestnej komunikácie, ale aj verejný priestor vlastne parčíka na Medenej ulici a teda to tiež je súčasťou prvej etapy rekonštrukcie, čo začína koncom 2020, začiatkom 2023. V ktorej etape sa bude nachádzať bazén? Práve stojíme pri ňom, tak vlastne kedy bude ten sa robiť? A ten sa bude robiť vlastne tej ako keby strednej etape, že začíname od tej Medenej a vlastne my sme teraz v strede, keď pozeráme na tú budovu z hora, tak sme v strede a toto bude vlastne rok 25 a vlastne posledná etapa toho bude 26. Do budovy sa doteraz investovalo 300 000 eur vrátane výdavkov za výskumné a stavebné buracie práce. Aký je však celý rozpočet odhadnutý na základe overovacej štúdie? Je to 14 miliónov eur, vlastne suma investície, čo je odhadovaná alebo odhadnutá vlastne z tej overovacej štúdie a tá cena sa stále pri rôznych etapách štúdie vlastne a rôznych rozpracovaností projektovej dokumentácie sa definuje a vlastne sa to ladí. Tretia etapa overovania zatiaľ sedí so sumou odhadovanou na začiatku. Veľkou položkou, ktorá zdražila aj materiál, preto je otázne, či v budúcnosti práve ona nenavýši pôvodný rozpočet. Doteraz materiál zdražil o 30 až 40% ako pôvodne stál. A zatiaľ to vyzerá tak, že zostaneme akože pri tejto sume, uvidíme, že čo bude akože pri materiálovom a ostatných detailoch, že ako tá suma sa bude meniť. Aj teraz vlastne po covide alebo počas covidu teda je tu téma zdraženie tých materiálov, tak uvidíme, že akým spôsobom to ovplyvní tú celú stavbu. Budova je postavená z troch etáp 1895, rozšírenia 1914 a posledná patrí rokom 1929 až 1930. Všetko pôvodné teda ostane zachované, pričom sa zväčša odstráni len to, čo sa zrealizovalo v 70. rokoch. A všetko, čo akože to bolo to pôvodné, akože to chceme maximálne zapracovať do toho budúceho, respektíve je to zapracované do toho budúceho návrhu. Predpokladaný termín ukončenia je v roku 26, ale ako som už spomínal, s tým, že to etapizujeme, tak 24., 5. a 6. odovzdávame jednotlivé časti, niečo možno predtým, ale vlastne to sú také zatiaľ nastavené harmonogram na tú stavebnú etapu. Najdôležitejšie bazény boli zasypané v roku 1942 v čase vojny. Počas ich ostatného fungovania sa poslednýkrát kúpeľoch okúpal človek v roku 1994. Pre televízu Bratislava Simona Halamíčková.